Ahoj, Panna, ako sa máš? Vítaj na kanáli La Lectura Panna. Ideme sa spojiť s tvojimi sprievodcami, aby sme začali túto kanalizáciu, toto čítanie, aby sme videli, aká energia je k dispozícii, aké znamenie posielajú pre Pannu. A je to pôsobivé, pretože je to karta manifestácie, ktorá sa spája s tým, čo by mohli byť zázraky alebo túžby. Manifestuješ tú vysnívanú alebo očakávanú realitu, manifestácia, ktorú vlastníš, ti dáva schopnosť meniť myšlienky, sny a zámery na skutočnosť. Takže ťa požiadam, aby všetky tieto myšlienky a zámery boli zladené s manifestáciou samozrejme expanzie, šťastia, bohatstva, lásky alebo všetkoho spolu, pretože si majstrom manifestácie. A keď sa na niečo sústredíš s myšlienkou plnou lásky a navyše k tomu pridáme tie najlepšie zámery, môžeš svoje sny premeniť na skutočnosť. Takže by som ti povedala, aby sa začal cítiť jedno s vesmírom, pretože máš schopnosť manifestovať zážitky, príležitosti, ktoré ťa ohromia. Pochop, že každá nová príležitosť, ktorá sa objaví, ti umožňuje urobiť krok vpred a v niečom napredovať. Tvoja energia je zladená s čistým potenciálom a je dôležité, aby si vedel, že veci, na ktoré si sa sústredil, teraz porastú, prispôsobia sa tejto realite a expandujú v súlade s tvojim energetickým poľom. Preto treba naďalej vibrovať tak vysoko. Hovorí mi, že by si mal brať do úvahy, že sa ti ponúkne rada, hojnosť, podpora a uzdravenie, ak to všetko v tejto aktuálnej situácii potrebuješ. Je to moment, kedy máš tiež uplatniť svoje úžasné dary manifestácie a sprístupniť ich v každom momente. Pretože nezabúdajme, že ty máš v sebe silu vesmíru Panna. Veľmi silná tvoja energia. Ideme sa teraz spojiť s anielmi. Pripomínam ti, že sú to vždy zo všeobecné čítania. Ak chceš vidieť svoj konkrétny prípad, môžeš mať osobné čítanie so mnou a môžeš sa objednať cez webovú stránku. Stránka je vždy zobrazená tu vo videu a tiež je tu pripnutý komentár pre tvoje znamenie, aby si šiel priamo na stránku z odkazu, ktorý tam uvidíš. Dobre, poďme sa pozrieť, čo nám hovoria anjeli. No už manifestuje sa riešenie prostredníctvom niečoho konkrétneho na úrovni práce, na úrovni peňazí, na úrovni štúdia, alebo niečoho, čo má dočinenia s materializáciou konkrétnej túžby alebo daním formy tomuto projektu či tomuto snu. Pretože páš pentaklov je presne to, sú to prvé kroky alebo prvé začiatky, aby sme niečomu dali formu, ale už to robíme so zdrojmi, už to robíme s niečím, čo je manifestované, čo môžem vidieť, Panna. V tomto prípade ja príjmam to a začlenujem. Začlenujem to do toho podnikania, začlenujem to do svojej práce, začlenujem to do tejto hojnosti, začlenujem to do zdravia, začlenujem to do štúdia, pretože môže to byť aj fáza, kedy sa Panna chce rozvíjať v niečom konkrétnom, čo má dočinenia so štúdiom. A otvárajú sa dvere, veľmi zaujímavé, aby si to zažil, aby si sa otvoril novým vedomostiam, ďalším informáciám, aby si sa mohol v niečom špecializovať, aby si mohol prištudovať na miesto, o ktorom si myslíš, že ho potrebuješ z nejakého špeciálneho dôvodu. A je tu páš mečov a páš mečov je tiež karta, ktorá hovorí o začiatkoch, aby si mohol aj konať. Teda otvára ti dvere, začať niečo, čo má dočinenia napríklad s výskumom, čo má dočinenia so štatistikou, čo má dočinenia s číslami, čo má dočinenia s plánovaním, čo má dočinenia s internetom. A tam máš páža pentaklov. Takže obaja ti nejako pomáhajú manifestovať to, nie? Čo má dočinenia napríklad s umelou inteligenciou, čo má dočinenia so všetkými zmenami, ktoré začneme odteraz žiť. Nechýba veľa, aby si aj ty videl, že sa dokážeš prispôsobiť týmto zmenám s rovnakou rýchlosťou, ako tieto zmeny, ktoré budeme odteraz vidieť na technologickej úrovni, zahrňajú. Pretože Urán vstupuje do znamenia blížencov. Takže samozrejme všetko sa zrýchli a ty sa tiež zrýchliš a budeš tam chcieť byť, budeš sa chcieť učiť, vedieť a preto vzniknú veci a možnosti. Teba to zaujíma viac, ak má dočinenia s tvojou prácou alebo tvojim štúdiom alebo tvojou kariérou, ale tu vždy prichádzajú dobré správy, nie jedna po druhej, pretože páš pentaklov mi hovorí aj o správe týkajúcej sa znepokojenia, ktoré si mal kvôli nedostatku zdroja. Môže to byť nedostatok zdrojov peňazí, nedostatok zdrojov v práci, nedostatok zdrojov v čase, v energii, alebo sa jednoducho dialo niečo, čo pôsobilo vo tvojom živote zvláštne. A nuž,
Toto vzniká, aby ťa to obnovilo v mnohých aspektoch, aby ťa to dalo do pozoru, aby si práve prijal túto informáciu, túto správu, ale aj do pozoru, aby si prijal informáciu, ktorá je trochu destabilizujúca, ale úprimná a pravdivá. Čo je destabilizujúce, pretože čo sa deje? Páž mečov prichádza prostredníctvom zámeru osoby, ktorá je veľmi priama. Takže pôsobí to tak, že tá osoba má s nami, s Pannou, určitú záležitosť. V tomto prípade tá osoba môže byť pri hovorení veľmi priama a človek to niekedy berie osobne, ale nie, tá osoba je taká. Takže to vždy objasňujem, pretože zvyčajne sú páži mečov priami, takže nemajú filter. A niekedy nám to nie je celkom príjemné, ale a preto to môže destabilizovať, ale neprestáva to byť pravda, čo tá osoba hovorí. A navyše to prichádza aj v pravý čas, teda ty si to potreboval vedieť a z ničoho nič táto pravda vystane a pomôže ti, pretože ti otvorí oči. A navyše to umožní, aby si zostal aj v pozore, keďže budeš chcieť hľadať viac informácií, aby si potvrdil to, čo ti tá osoba hovorí a overil si, či to, čo ti hovorí, je pravda, alebo aby si bol v pozore kvôli inému typu vhodných informácií. Hovorí mi, že ti oznamujú niečo, čo by mohlo spôsobiť určitú zmenu v projekte a to má dočinenia aj s pážom pentaklov, pretože tento zdroj umožňuje zmeniť realitu projektu, práce alebo štúdia. Pozri, že to, čo sa stane, tiež umožňuje, aby si mohol dostať odmenu, pretože máš obeseného. A obesení nie je len karta, ktorá nám hovorí, že čas, ktorý si vnímal ako pauzu, slúžil na to, aby si uvedomil, že si vnútorne prešiel veľkou premenou a si schopný pozerať sa na veci z iného uhla pohľadu, z iného uhla. To, čo si včera vnímal ako slepú uličku, dnes zistil, že to tak nebolo. Že existovala cesta von, že tá ulička mala samozrejme východ, ktorý si prehliadol. A budeš si blahoželať za to, že si zostal verný sám sebe, pretože si vedel, že úsilie bude skôr či neskôr odmenené. A bude to stáť za to, nie? Pretože obesený nám hovorí aj o tom, hovorí nám o tej zastávke na ceste potrebnej a zároveň reflexívnej a transformačnej, kde človek odkladá určité veci v prospech vyššieho dobra, vyššieho úspechu. Niekedy treba urobiť malé obete alebo veľké obete podľa toho, čo sme do celej tejto situácie investovali, aby sme získali vynikajúce odmeny. No, tu mám kráľa palíc, mám kartu súd, mám kartu svet. Už úspech je vynikajúci, odmena je väčšia, pretože máš veľké riešenie veľkého problému a celý tvoj svet sa mení zo dňa na deň radikálne. A navyše máš súd a súd je karta, ktorá nám hovorí o veľkom prebudení, veľkom osvietení, epifánii, vďaka ktorej je možné vidieť iný typ kontextu alebo iný typ reality. Preto máš aj obeseného, máš aspoň 2 alebo 3 veľmi mocné veľké arkány, nie? Ale 3 určite. Súd, svet a obesený. Takže si predstav, že robíš veľmi zaujímavé rozhodnutie, aby si pokračoval ďalej v súlade s prehodnotením života, ktoré si urobíš. Súd nie je otázka osudu, je to otázka osobného rozhodnutia. Teda je to nevyhnutné rozhodnutie, pri ktorom je veľmi málo pravdepodobné, že by si ho nemohol urobiť, venovať mu pozornosť, pretože je to volanie. To znamená, je to, ako keby som sa prebudzal, práve sa prebúdzam, už tak mám všetku tú aktiváciu, aby som konal v súlade s tým, čo mi hovoria, alebo čo mi prinášajú títo páži, nie? Ale môžu to byť aj prostredníctvom iných realít. V osobnom vzťahovom kontexte, napríklad, kde sú nutí prehodnotiť určité otázky prežité s inými ľuďmi, nie? S ľuďmi, ktorí sú pre mňa dôležití. Nuž, tam sa prehodnocuje správanie Panny, samotnej Panny a nejako sa sleduje aj správanie iných ľudí. Kto má záujem, môže vyriešiť nejakú nevyriešenú situáciu z minulosti, kto má záujem, môže prehodnotiť minulosť, niečo, čo možno pretaviť do tohto prítomného okamihu ako veľmi cennú skúsenosť. Teda s touto cennou skúsenosťou pretaviť ju do tohto prítomného okamihu a vidieť, ako sa rozhodnúť s väčšími skúsenosťami. Súd je veľmi karmická karta. Takže prebudzajú ťa kvôli niečomu, prebudzajú ťa, energie ťa podnecujú k niečomu, nie? Vyťahujú ťa z krabice, vyťahujú ťa z obmedzeného, zúženého kontextu. Takže ty túžiš po inej realite, po veľmi sľubnej budúcnosti, po životnej situácii, ktorá je veľmi, veľmi odlišná od tej, ktorú si doteraz žil. A preto máš aj obeseného.
Vysel nás teda istým spôsobom pripravil na vnútornú transformáciu, no napriek tomu všetkému je tu karta Svet, ktorá završuje tento proces. Svet je karta, kde sa hovorí Panna. Nuž, tu som to dosiahla, tu som naplnená, tu som naplnený. Tu cítim, že môj život dáva zmysel. Tu cítim, že som vo svojom svete manifestoval svoju túžbu. Pretože naozaj je to aj to, nie? Tvoje čítanie začalo dosť silne, začalo kartou manifestácie. Takže si predstav, že máš svet a svet je táto karta, ktorá hovorí Panne. Dokázala si to, tvoj svet sa cíti úplný, existuje uznanie, preto existuje odmena. Niekedy to nie je tak, že musíme čakať, nie je to tak, že čakáme na uznanie od ostatných alebo na odmenu, ale že si uznávame sami seba. To, čo sa počíta, je to, aký sme boli schopní v tom zotrvať. A nuž manifestovať túto zmenu, nie? Nájdeš ten správny moment na to, aby si sa pustil do týchto projektov, aby si prijal túto informáciu ako veľmi platnú, pretože ty jednoducho postupíš na vyššiu úroveň. Nie je to moment na vzostup, je to moment na to, aby tvoj život povýšil na vyššiu úroveň. Predovšetkým, nie? Nájdeš moment, kedy sa aj tvoj svet javí žiarivý, javí sa v hojnosti, cíti sa a javí sa v prosperite a v dôstojnosti. Hovorí o tom, čo by mohlo byť dobre fungovanie vášho života v iných oblastiach, ako napríklad to, čo je emocionálne spojenie, pretože tu je král palíc. Niekto sa nejakým spôsobom snaží s tebou spojiť a byť v tomto svete, pretože naozaj je to ten král palíc, čo je tiež karta manifestácie. Nevylučujem, že je to súčasťou tvojej prosby, súčasťou tvojho priania a zaujíma veľmi dôležité miesto v tvojom živote, ktoré ti dáva plnosť a bude s tebou zdieľať všetko, čo má, aby aj od teba dostal všetko, čo máš na darovanie, pretože tá osoba to dá. Takže treba sa pripraviť na niečo veľmi zaujímavé, čo prichádza pre Pannu. Poďme sa pozrieť, čo nám hovoria sprievodcovia, akú správu dávajú anjeli Panne. Už spájajú ťa s pôžitkom, spájajú ťa s radosťou, nie? Sprievodcovia ti dávajú radosť. Myslím, že to dáva zmysel, nie? Radosť a pôžitok, pretože sa ti podarilo dobiť štruktúru. Radosť a pôžitok. Pretože si dobil to, čo je úspech, ktorý doplňa tvoju realitu. Treba sa uvoľniť a začať si všetko užívať, pretože všetko absolútne dopadne lepšie, než sa očakávalo. A tiež sa ti darí pozerať sa na mnohé veci iným pohľadom a opustiť staré a schatrané vzorce, ktoré ťa viedli k tomu, aby si sa učil jedine z bolesti a utrpenia, a začať sa teraz učiť prostredníctvom radosti, túžby a pôžitku. Preto súd, pretože predtým si bol tam v obmedzení a v smútku a v reštrikcii, čo je v mnohých prípadoch zvolené nami samotnými, nie? A teda súd prichádza, aby ťa prebudil a prichádza, aby ťa postavil do iného druhu miesta, do iného druhu podmienky a príjmaš to, čo je emocionálne uzdravenie, pôžitok a spojenie so sebou samým. Z miesta s vysokou sebaúctou a tiež s inou osobou. Pôsobivé, Panna, tvoje čítanie sa mi páčilo a prosím ťa, aby si dôveroval a aby si to vyhlásil, nech sa to stane.